Toto je 20 miest, ktoré musíš navštíviť v Prahe. Do konca tohto roka by som chcel dať 10 000 odberateľov. Ak si tu nový a zaujala ťa moja tvorba, budem rád, ak sa prihlásiš na odber. 20. miesto, Žižkovská veža. Žižkovská televízna veža je najvyššou stavbou Českej republiky a zároveň aj najvyššou vyhliadkovou plošinou. Získala aj ocenenie austrálskeho serveru Virtual Tourist ako druhá najškarečšia stavba sveta. Súže! Na veži je umiestnených 10 obrých bábetiek od umelca Davida Černého. Z observatória alebo z vyhliadkovej reštaurácie môžete pozorovať Prahu v celej svojej kráse. 19. miesto, Kostol Najsvätejšieho Srdca Pána. Kostol Najsvätejšieho Srdca Pána je najvýznamnejšia sakrálna stavba 20. storočia v Českej republike. Toto moderné a veľmi osobité dielo navrhol slovinský architekt Josip Plečník. Dominantou kostola je široká kostolná veža, ktorá dosahuje výšky cez 40 metrov. Unikátne sú aj hodiny na veži, ktorých priemer dosahuje bezmala 8 metrov. 18. miesto, Karlovo námestie. Karlovo námestie je najväčšie námestie v Českej republike a jedno z najväčších v Európe. V stredoveku sa tu nachádzal dobytčí trh, dnes je námestie oázou pokoja v centre Prahy. Toto námestie oslní nielen svojou zeleňou a parkom, ale aj budovami, ktoré toto námestie obklopujú. Medzi najvýznamnejšie pamiatky patrí novomestská radnica, kostol svätého Ignáca a Faustov dom. 17. miesto, Václavské námestie. Václavské námestie je pražské kultúrne a obchodné centrum. Je to 750 metrov dlhý a 60 metrov široký bulvár na novom meste. V stredoveku tu býval konský trh, dnes je ulica plná obchodov, reštaurácií a divadiel. Na námestiu dominuje socha svätého Václava, patrona krajiny Českej a Národné múzeum so svojou rozsiahlou zbierkou. 16. miesto, Prašná brána. Prašná brána je jednou z najvýznamnejších pamiatok stredovekej Prahy. Práve tu začínala pražská kráľovská cesta. Svoje meno dostala podľa uskladenia pušného prachu vo veži koncom 17. storočia. Veža je vysoká 65 metrov, vyhliadková ochodza sa nachádza vo výške 44 metrov a vedie naň 186 schodov. 15. miesto, Obecný dům. Obecný dům je najkrajšou a najdôležitejšou secesnou pamiatkou Prahe. V budove sa nachádza smetanová sieň, preslavená koncertná sieň s kapacitou až 1200 miest. Každoročne sa tu koná hudobný festival Pražská jar. Na prízemí budovy sa nachádza secesná kaviareň, ktorá je právom radená medzi najkrajšie pražské kaviarne s nádherným interiérom. 14. miesto, Týnsky chrám. Týnsky chrám je neodmysliteľná panoráma staromestského námestia. Chrám má zaujímavú históriu a krásnu vnútornú výzdobu. Unikátnou pamiatkou je Cínova krstiteľnica, ktorá patrí medzi najstaršie a najväčšie v Prahe a náhrobok významného astronóma a astrologa Tycho Brahe. Povesť hovorí, že ten, kto sa dotkne jeho pravej tváre, prestanú ho bolieť zuby. 13. miesto, Staromestské námestie. Staromestské námestie je podľa mnohých turistov najkrajším námestím v Európe. Hlavným lákadlom tohto miesta je staromestský orloj, na ktorom turisti sledujú pohybujúce sa apoštoly. Námestie je ale oveľa zaujímavejšie. Má nezameniteľnú a veľmi dlhú históriu. Bolo svedkom mnohých dejinných udalostí a aj dnes je centrom všetkého diania v Prahe. 12. miesto, Staronova synagoga. Staronova synagoga je jednou z najstarších a najcennejších svetových židovských pamiatok. Je to najstaršia zachovaná synagoga strednej Európe a druhá najstaršia používaná na svete. Slúži k bohoslužbám nepretržite od poslednej štvrtiny 13. storočia. Podľa legendy je na pôde synagogy ukryté telo golema, netvora, ktorého vytvoril rabín Lou. 11. miesto, Starý židovský hřbitov. Starý židovský hřbitov je bez preháňania pamiatkou svetového významu. Bol založený v prvej polovici 15. storočia a spolu so Staronovou synagogou patrí k najvýznamnejším zachovalým pamiatkám pražského židovského mesta. Cintorín bol pohrebiskom pražskej židovskej obce takmer 350 rokov a dnes tu nájdete asi 12 000 náhrobných kameňov. 10. miesto, Rudolfinum. Rudolfinum je významná architektonická pamiatka Prahy spojená s hudbou a výtvarným umením. Tento kultový dom je sídlom Českej filharmonie a galérie Rudolfinum. V budove nájdete svetoznámu Dvořákovú sieň, ktorá je miestom konania výnimočných koncertov klasickej hudby a príjemnú kaviareň s krásnym interiérom. 9. miesto, Klementinum. Klementinum je najväčší historický areál hneď po Pražskom hrade. Predtým slúžil ako jezuitský internát a dnes je sídlom Národnej knižnice Českej republiky. V objekte je možné nájsť unikátnu zrkadlovú kaplnku a astronomickú vežu, kde viac ako 200 rokov nepretržite pracuje meteorologické observatórium, ktoré pravidelne meria poveternostné podmienky Prahy. 8. miesto, Národné divadlo. Národné divadlo je reprezentatívnou scénou Českej republiky. Jedným zo symbolov národnej identity a súčasťou európskeho kultúrneho priestoru. Divadlo je tvorené historickou a novorenesančnou budovou, takzvanou novou scénou ako sídlo Laterny Magiky. Budova divadla vás určite zaujme pre svoju zlatú strechu. 7. miesto, Tančíci dům. Tancujúci dom je neprehliadnutelná a skvostná stavba, ktorá sa stala neoddeliteľnou súčasťou Prahy. Svoje pomenovanie stavba získala
získala vďaka svojim vežiam, ktoré pripomínajú postavy tanečníkov Ginger Rogersovej a Freda Astaira. Tanečníka predstavuje vežu kamenu a jeho partnerku veža sklenená. Na vrchole domu nájdete vyhliadkovú terasu, kde môžete obdivovať Prahu. 6. miesto, Praské jezuliatko. Praské jezuliatko je vosková soška predstavujúca malého Ježiša Krista. Ide o veľmi vzácny exponát, ktorý bol zhotovený Španielsku a darovaný Prahe. Pre mnohých je soška symbolom viery a nádeje. Soška je oddávna odievaná do prekrásnych šiat. Vo svojej zbierke má malý Ježiško viac ako 100 oblečkov, ktoré si môžete pozrieť. 5. miesto, Karlov most. Karlov most je najstarší stojací most cez rieku Vltavu v Prahe a druhý najstarší dochovaný most Českej republike. Most zakončený z oboch strán vežami založil Karol VI v roku 1357. Je dlhý 516 metrov a spája Staré mesto a Malú stranu. Piliere mosta zdobí 30 svoch svetcov. 4. miesto, Kostol svätého Mikuláše. Kostol svätého Mikuláša patrí k najcennejším stavbám baroka na severu od Alp. Ohromí vás svojimi rozmermi a monumentálne pojatým interiérom. V kostole celoročne prebiehajú koncerty s využitím historických orgánov, na ktoré hrával pri svojom praskom pobyte svetoznámy skladateľ Wolfgang Amadeus Mozart. 3. miesto, Loreta. Loreta je mariánske putnické miesto s kopiou svätej chyže a kostolom narodenia Pána. Vo veži je umiestnená svetoznáma zvonkohra s 27 loretánskymi zvončekmi, hrajúca každú celú hodinu mariánsku pieseň. Nachádza sa tu aj tzv. Loretánsky poklad, z ktorých najznámejšia je diamantová monštrácia so 6222 diamantmi. 2. miesto, Schwarzenbergský palác. Schwarzenbergský palác je perla medzi pražskými renesančnými palácmi. V minulosti slúžil ako reprezentatívna rezidencia hlavám rodov Lobkovicov a Schwarzenbergovcov. Dnes sa tu nachádza stála expozícia Národnej galérie, kde je prezentovaných 160 sochárskych diel a 280 ukážok maliarského umenia od konca 16. do 18. storočia. 1. miesto, Pražský hrad. Pražský hrad je najnavštevovanejší klenot zeme. Podľa Guinnessovej knihy rekordov je to najväčší hradný komplex na svete s rozlohou 70 000 metrov štvorcových. Areál tvoria historické paláce, cirkevné budovy, záhrady a malebné zákutia. Od 9. storočia je to sídlo českých kniežat, kráľov a od roku 1918 sídlo prezidentov. Týmto je to z mojej strany všetko. Ak sa ti toto video páčilo, tak ho nezabudni podporiť lajkom. Ak si tu nový, nezabudni sa prihlásiť na odber, aby ti neuniklo žiaden podobné video. Ďakujem všetkým veľce pekne za pozornosť a vidíme sa pri nejakom ďalšom videu. Majte sa krásne a čaute.